Nechal som si vyriť na tento pohár nápis, že sexy kočka. Proste kto máte pohár s nápisom sexy kočka? Testing. A došiel mi takýto cutesy upsík. Ten nechce byť na kamere, ten nemá rád kamery. Feisty. Takže som sa naučil si robiť raňajky. Toto sú moje raňajky of the day. Vyzerá úplne rovnako, sme s Mariankou, ideme na svadbu. Vlogisek. Tulipeniky naranžované, je to mega pekné. Tento je trošku obysnutý, ale okrem toho si myslím, že to splní ten účel. Vlogisek, nachádzame sa s Viktóriou v Majnez. Dobré ráno sa vám praje Vlogisek. Ahojte, ja som akorát vstal, už som sa vám mega dlho nehlásil. Teraz som proste nemal náladu točiť, mal som také zvláštne obdobie, kde som sa zamýšľal nad svojou existenciou. A teraz je ráno, akurát som sa zobudil, že som ani telefón nechytil, lebo sa snažím proste trošku zmeniť ten pohľad na svet a tú rutinu, lebo mi nerobí dobre, keď sa ráno hneď pozerám na telefón. Takže som sa naučil si robiť raňajky. Toto sú moje raňajky of the day. Mám, že ovsenú kašu, sušené maliny, arašidové maslo a jablko dňa, lebo an apple day keeps the doctor away. Takže toto mám urobený čajík, máme tu ginger shotík klasický, no a tak posledné dni som bol taký, že som sa zamýšľal presne nad svojou existenciou, že čo chcem robiť aj so svojou tvorbou a všeobecne, či som spokojný s tým, že kde som a proste čo robím a akými ľuďmi sa obklopujem a čo riešim. Takže som mal veľmi také terapeutické dni a bol som aj chorý. Takže som reálne 4 dní ležal a už som na tom dobre, ale bol som že 3-4 dní taký, že odpálený z tej choroby. Takže to bolo intenzívne, bolo tie intenzívne dníky, asi som si mal niečo uvedomiť, zamyslieť sa a také obdobie je podľa mňa tiež potrebné na to, aby ste prišli na to, že čo chcete, čo nechcete. To je nahlas. Osmo Pocket 4, musíme to nastaviť, lebo však to len Testing. Ale akože vyzerá to crispy, no. Wow. Ale tak aj tá tvoja je crispy. Ne, takže... ale to tvoje má lepší barvy. Myslíš? Jo, já jsem Okay. koukala na to nastavení, jak oni to udělali trošku jinak. Daj auto. Ale milujem, že ty ho máš na úplne najnižší, ten nástavec je úplne najvyšší, aby som Počkej. A to je ten stejný nástavec, nebo to je? Ne, to je k tomu, to máš k tomu Creator Combo. iPodovej. Ja som si kúpil Ty si zase kúpil ja som si kúpil Creator Combo. Hej, tak Boris. Tak lebo ja pracovne potrebujem tú predošlú Boris kameru. investuje prostě. Yes, ale tak to je investícia do práce, vieš. Já jsem takže- taky přemýšlela na tě, ale já si říkám, že já potřebuji jenom jednu zatím kameru a ta moje funguje. No to je pravda, akože. Takže- A není to až také iné. Zatím ještě nebudu. Jako jediný, co se mi na tom líbí, je to světýlko. To svietilko je To mě mega. na tom asi nejvíc. To je mega, no, to ma baví. Ježiš, aký maličí bavia. No, takže ideme na maču. Ja som odfotil Kim Líska na Instagram. Úplne maličký písek. On normálně se znášel, podle mě. Totál, taký, že 2-kilový, vieš? No mega, ani ne podle mě. Podle Úplne mě tak maličký. půl kila. Hej. So No, cute. inak v tomto hoteli bol Leonardo DiCaprio na večeri. Asi pred mesiacom. Fakt? V tomto, no. Tuto. Tady, sorry. Natáčí. Ty ten náhlas, to šílený. Musím to vypnúť, no. No, tak pozrieme si tohto Tadeáša. No tak jdem to zkusit. A ještě máme koženku, takže se to hodí. Tomu ver. A vieš to? Počkaj. Počkej. Takže chceš dělat podle něj nebo podle tamto? Asi podľa tohto. Takže spustím, ja budem za tebou, hej, tak vieš, lebo výškový rozdiel. Môžeme? Povedz kedy. Ideme. 3, 2... Ale to nezačínáme. Ja sa aktuálne nachádzam v mojom obľúbenom parku vo Vojanových sadoch a ideme chillovať a vibovať. Takže mega sa teším. Ja už som bol odprevediť, kým išla cvičiť. No a ja si tu idem dať babotičko. Dal som si, že liči, guličky a broskyňový liquid, tekutinku, čajíček. A ideme si to natočiť na TikTok. Takže ideme si dať bubble tea sesh. Tí, čo ma pozerali v minulosti, tak to viete.
Viete, čo je na tej kamere na prd? Že ten obal reálne zo starej kamery nefituje na túto a dali mi len takýto malý miešok, do ktorého akože mám dávať tú kameru. Ale príde mi to veľmi nelogické, lebo na tom je ešte jeden nástavec. Každopádne úplne irelevantné problémy, ale neviem, jak to mám nosiť bez obalu. Každopádne, bol som si vyzdvihnúť balíček. Úprimne sa priznám, netuším, že čo to je. Je to tak veľmi pevne zabalené, je na tom nápis, že krehké, takže som veľmi zmetený z toho, že čo toto má byť. Úprimne si nepamätám, že by som si niečo objednal, takže si myslím, že to bude nejaké PR. Je to v takejto modrej krabice so žltou stužkou. Je na tom takáto nálepka banána. Leto je tu. S ním aj nová sezóna v Starbucks. S hlavnou hviezdou príchuťou caramelized banána, ktorú si môžeš vychutnať v podobe latte, shaken espressa alebo matchy. A došiel mi takýto cutesy PR balíček, kde je letný kelímok, ktorý je inak mega cute. Podľa mňa z toho budem teraz piť pravidelne vodu. Takže to si rovno zaberám, lebo sú na ňom takéto pekné, ako keby oranžové kvietky so zelenými listami. Následne je tu hrnček, takže preto je to krehké, lebo je tu takýto rúžový Starbucks hrnček, ten si dáme do svojej zbierky hrnčekov a je mega pekný. Takže to sa mi páči. Následne sú tu nejaké takéto Starbucks pins a máme tu Barista Buddies. Toto neviem, čo je. To sú nejaké blind boxy. To sú normálne, že blind boxy a v tom máš rôzne postavičky, tak to je mega cool. Je čas si urobiť banana bread, lebo mám dozreté banány. Chuďatka už sú akože v takom, ešte v pohode v stave, ale už začínajú byť zrelé, takže ideme si zapnúť rúru. Dnes som bol tak rád, že som bol v tom parku, už som potreboval vypnúť, vyslovene len, že byť obklopený ľuďmi, slnkom, teda nebol som tam ani obklopený ľuďmi, potom už ku koncu áno. Mám pocit, že tento rok tam chodí viac turistov, ale možno sa mi to len zdá, neviem. Každopádne, už keď som odchádzal, tak tam bolo okolo mňa asi že 5 skupiniek ľudí a to som bol taký, že akože som na to zvyknutý, ale niekedy je to, že nečakáš toľko ľudí, ale tak si akože som v normálnom parku, takže I guess, že je to normálne. No dnes vyjde nová časť Rúže pre nevestu, neviem, či to tu niekto pozeráte a ste nejakým priaznivcom reality show. Každopádne je to moje guilty pleasure, nie samozrejme strašne veľa, ale napríklad Rúžu, Slováci proste vedia robiť reality show. Slováci sú proste feisty bitches, je to zábavné, akože nie so všetkým sa tam stotožňujem samozrejme, ale overall je to proste entertaining, je to proste zábavné a som zvedavý na dnešný diel. Takže toto bude môj snack k tomu. Naposledy, čo tá Laura vyvádzala, tak to je extrém, akože. Mňa normálne, že zo začiatku ma bavila a niekedy mala vtipnú hlášku, aj keď je to proste mean bitch. Chápeš, že všetci vieme, že je proste mean, zlá. Alebo teda aspoň minimálne na tej kamere sa tak prezentuje, ale niekedy ma proste bavili jej hlášky v minulosti. Teraz samozrejme sa vykreslila za úplne, že mimo ešte aj Dolly, reálne Dolly z tej prvej série, či druhej série, sa k nej vyjadrila, že nech sa s ňou nespája. Ja si inak úprimne ani nečudujem, no. Dávam do toho arašídové maslo. Toto je konkrétne z Vilgénu a obsahuje ešte aj kúsky arašíd pre takú jemnosť toho cesta. Máme dopečené, ideme si urobiť taste test a otázka pravde, či sa to vôbec podarilo. Vyzerá to sľubne, nechcem akože si vytvárať falošnú nádej, ale vyzerá to fakt sľubne. Trošku z toho vytieklo, ako môžete vidieť táto časť, tak ako keby vybobtnala. Ale okrem toho je to celkom pekné. Nie je to proste, že najkrajšie, ale myslím si, že celkom v pohode. Ideme to vyklopiť. Tak, aspoň to uvidíte, že jak to bude vyzerať. To je pekné, pozrite. Wow. No to vyzerá dobre. Ideme si to nakrájať trošku.
Vyzerá to mega dewy. Je to samozrejme horúce, takže to musíme nechať vychladnúť, ale takto to vyzerá znútra. Mám rozpozeraný vlog ľudský, čo sú na malých divách s Kájou. No a takto to vyzerá, takže mega dobré. Dobré ráno sa vám praje vlogisek. Konečne krásny slnečný deň pred nami. Ja som akurát vyšiel z domu, bol som sa osprchovať, ráno som stihol hot jogu, takže som pekne vypotený, lebo tam bolo proste 35 stupňov. Takže veľmi príjemné vibes, akurát idem na jedno pracovné stretnutie a deň je predo mnou, teším sa. A úplne ma to vždy nabíja, keď je takéto slnečné počasie, takže si to vždy užívam. No a chcem sa ísť dobre najesť. Dám si asi nejaké vajíčka na raňajky, takže sa teším. No a potom by som mal ísť s kým by chcela pracovať, strihať nejaké videjka. Uvidím, že či sa mi bude chcieť, lebo väčšinou ja keď som s niekým, tak sa mi nechce pracovať, kým je práve ten typ človeka, ktorý rád pracuje s nejakým proste parťákom, čo úplne chápem. Ja neviem, ja som proste tak naučený, že ja práve že pracujem, keď som sám. Ja už som s Kimliskom a akorát sa rozprávam, že dnes je veľmi taký zvláštny deň spirituálny, lebo bol som na jednom stretnutí s takým kameramanom. Sme mali úplne spirituálny proste talk. S Kimliskom máme spirituálny talk a teraz sa nám random pani v takom hábite prihovorila, že Česi a Slováci patria spolu a že Spirituálne niečo řekla. že spirituálne sme prepojení ako národy a že patríme proste dokopy a že Ta budoucnosť není tak hrozná. není tak hrozná, že treba vypnúť Maybe it was a televíziu, message for you. že vypnúť televíziu a ísť sa prejsť. That's what I'm doing. That's what we're, asi to děláme dobře. Asi to děláme dobře, takže dnes je normálne nejaký spirituálny deň a dnes je práve tie pálenie čarodeníc. Deň nejaký proste Okay, to ani nevím. deň. A no mne to povedal tiež ráno niekto, že dnes to je proste, že v Česku sa to viacej rieši a že ide ten kameraman vlastne, že ide piť do Brna, lebo idú páliť čarodenice sviatok. Takže dnes očividne sa historicky pálili čarodenice, preto možno je taký intenzívny spirituálny deň, neviem. Každopádne, my sme na prechádzke teraz, ideme do Sensu, ideme si dať matču a idem potom ku Kimliskovi pozrieť sedačku, lebo si asi kupujem od túto Protože já kolegyni. chci udělat to office. Áno, inak ja sa čudujem, že si nemala ten office tej miestnosti Ja predtým. také nechápu. Lebo ty, proste predstavte si, že máte v byte navyše izbu, robíte z domu, ale vy si neurobíte No, office. we live and we learn. Měl jsem na to mozkovou kapacitu. Ale chápem. Jo, ďakujeme vám, vy ste zle. Thank you. Very tasty. Very tasty. Nachádzame sa v Sensu, to je moja jedna z obľúbených mačiarní v Prahe. A ja som si dal cheesecake, takýto pálený. A následne toto je môj obľúbený matcha cloud. Nie je to matcha cloud, čo to je? Vanilla cream. Double cream nebo? Vanilla cream, mega dobré. Jo? Ty to asi nemôžeš ochutnať, že? Úplně ne, no. Je tam laktóza, totiž to aký Kimlisek nemôže. Zase volá. Počkejte, Kimlisek rieši Busy biznis. bee. Biznis za biznisom. Tranová, dobrý den. Kimlisek. A sú to aj jej mačiaky, takže uvidíme, že či nejakého ulovíme. Pozrite, tuto behá kiwi, nahé kurátečko. Pozri na ňo, na malé kurátečko. Tu je. A Milo, ten nechce byť na kamere, ten nemá rád kamery. Feisty. OK. Chytá nerva. Nič? Akcia. Unavená mamina. Domov som celý dopotený, lebo som si bol vyzdvihnúť taktože trojbalíkov. Sorry za ten bordel za mnou, ale suším prádlo. Každopádne, neviem, že čo to bude obsahovať, takže si ideme urobiť spoločný unboxing. Prvé mi došiel balíček z Lashu. Takže som zvedavý, že čo to bude obsahovať. Úprimne, nemám šajnu. Super Milk Everything! Milujem nejaký gift set. Super Milk je jedna z mojich najobľúbenejších a podľa mňa jedna z najpredávanejších vôní. Toto je konkrétne Super Milk spray na vlasy. Mega dobre voní. Tí, čo nepoznáte vôňu Super Milk, tak si to choďte ovoňať, pretože ono to reálne na vás vydrží, že celý deň. Milujem to. Takže Super Milk spray na vlasy. Následne je tu Super Milk sviečka.
Úplne vonia jak super milujem. Takže tu máme takúto sviečku a potom jeda sa mi vysypali všade tieto ich guličky. Čakaj, dobré. A potom následne je tu takýto Supermilk Body Spray Gift, ktorý je mega pekný, to asi niekomu pôjdeme podarovať. A obsahuje, čo obsahuje? Nech to neotvorím, ale mohol by som to nejako otvoriť a ukázať vám, počkajte. Ale nechcem to roztrhnúť, ale tu je to napísané vlastne. Obsahuje body lotion, shower gel a mini spray parfémovaný Supermilk. Takže takto sme dostali balíček z Lushu, mega pekné. Takže sa teším. Ideme sa pozrieť ďalej. Ďalej som si objednal overall riflový, keďže budem teraz točiť takú jednu kampaň a potreboval som overall a našiel som reálne tento v Croptowne, či jak sa to volá. Stál asi 20 €. Takýto proste obyčajný riflový, denimový, dlhý overall a vyzerá dosť slubne, takže sa teším, lebo na ten outfit, ktorý ho potrebujem, tak sa bude mega hodiť. Takže som všade hľadal takýto overall a nakoniec som ho našiel. Takže to je mega slay, budem totiž to robiť Hannah Montana video inšpirované, ale to vám potom ukážem. Ja dúfam, že som zaostrený, ešte neviem moc robiť s tou kamerou. Tu máme posledný balík s Foodshopu, keďže ideme v sobotu na padel s Foodshopom. A toto je PR balíček k tomu zaslaný. Je to v takejto mini čiernej krabici a obsahuje to teda... Počkaj, čo to je? Je to teda pozvánka na ten event, čo je takto na takomto peknom papieri vytisknutá. Je tu Pokémon kartička, milujem, normálne Pokémon kartičku som dostal. Je tu takáto frajerská šiltovka, ktorú si pravdepodobne zoberiem na ten padel, lebo je mega pekná, ja milujem šiltovky a takúto krémovú ešte nemám. Máme tu ponožky foodshopové a následne je tu dres, ktorý si pravdepodobne máme zobrať na ten padel. Áno, je na tom napísané Padel Studio, takže si ho bereme v sobotu na túto padelovú aktivitu, ale tá šiltovka je mega pekná, úplne sa mi ľúbi. Deň, 1. máj, lásky čas, dúfam, že ste sa boskávali pod čerešťou, tí, čo nemáte alergiu, tí, čo máte alergiu, tak snad ste sa tam neboskávali, lebo by ste opuchli, minimálne ja áno, každopádne ja som si kúpil maj, lásky čas, krásne tulipány, kvietočky, ideme si ich naaranžovať do mojej vázy, ktorú ste už schváľovali, takže nie každému sa páčila, ale to je úplne v poriadku. Mne sa páči a to je to najdôležitejšie. Sice už budem doma iba pár dní, ale povedal som si, že si chcem urobiť radosť v podobe kvetov. A mali proste v Alberte takéto zväzky tulipánov. A ja, že však si to zoberem, čo? Ideme si tam vysypať tieto zázračné prášky. Tulipániky naranžované, je to mega pekné. Tento je trošku ovisnutý, ale okrem toho si myslím, že to splní ten účel. No, ale bol som okrem kvetín kúpiť aj nejaké additional potraviny. Nechal som sa zlanarčiť týmto veľkým, nie je to kýbel, čo je to proste, veľká devnička jahôd. Bola asi za 4 €, čo je aj tak hrozná cena, ale proste jahody sú drahé, takže, alebo 100 korún to stalo, tuším, a pôvodná cena nejakých 170, že skoro 8 € a to je akože prepál riadny. Ale tak akože chápem, nepredáva sa to inak. Kúpil som si kimči, pálivé, lebo idem na Bali, to znamená, že trošku probiotika. Následne tu máme pesto, bolo v zlave, tak ja že kúpim ho. Kvôli tomuto som šiel do obchodu. Mini okúrkam, lebo mám obed zo včera, teda zo včera večeru je to obed, kurácie mäso s rýžou, takže k tomu si chcem dať tieto mini okúrky. Ja mám radšej tie malé, lebo sú také chrumkavé. Potom som si kúpil samozrejme jogurtiky, takže pribináčiky. Toto sú také moje obľúbené snacky. A to je všetko. To je všetko, reálne tu nič iné není. Takže najdrahšie bolo aj takto kimči. Rozliala sa voda? Čo to je? Tričko. Dobre. Snad sa nerozliala voda v tej taške. Ale som mega rád, že mám takto príležitosti skúšať nové veci. Lebo však k padlu by som sa podľa mňa nikdy nedostal. Na Bali som sa k tomu raz chytil, lebo ľudská si chcela ísť zahrať, lenže som mal bloknuté záda, takže som vôbec reálne si tam nezahral. No ja som kedysi hrával tenis 10 rokov, takže si myslím, že by to mohlo byť nie že dosť podobné, ale akože principiálne. Vieš, že máš raketu, beháš na ihrisku, hľadáš malú loptičku. Tak som zvedavý, no. Ja som si dal mango matcha. Áno? Áno? Je to tak? Tak kto to videl? Tuto.
Mozek nemozguje. Mozek nemozguje. Mám tě na kameře. Hello, koukejte na můj Messi bar normálně, hej, ale já vypadám docela jakože... Dobrá si, jaké by Jsem športuješ přišla profesionálně. normálně na A sporting. toto je podľa mňa tvoja prvá telesná za 2 roky. Takže Viktoria, ideš za víťazstvom, jo? Jak sa cítiš? Nervózně. Nervózne? Ty jako profi tenistka nemôžeš si urobiť hambu, ne? Já bych potřebovala trénink tenisu hlavně. No a ja inak, ja už som sa mega dlho nehral. No, ale idem to. Ide Vikča, no poďme. Let's go! Už jsi byl? No, No já tě natočím. dobré, dík. Hej, profesionální tenista, pozor. Nádhera. Která pro nás ve finále znamená jenom to, že když uvidíte, že na vás světí míček, který odhadnete, že dopadne do tohohle prostoru začátku, tak se vám ve většině případů, ne vždycky, někdy jsou rozrotovaný a pomalejší, takže se tolik neodrazí, ale ve většině případů dopadne do skla a vrací se k vám. Vy v tenhle okamžik ten míček už nemůžete nechat znovu do... Že aha, o sklo. Takže teraz o sklo ideme. Jak sa cítiš? Já jsem zmatená. Ja? Som vám nemohol dať update ľudia, lebo tam došli ľudia do tej šatne, nechcel som natáčať v šatni. Každopádne bolo to fun, akože som zistil, že som mega superivý, takže ma to bavilo. Niečo som vám tam natočil. No a teraz sa ponáhľam domov osprchovať. Niečo by som zjedol, neviem že čo. Si kúpim len kebab. A ideme za Mariankou na svadbu, takže som zvedavý, že čo to bude zač. A snad to všetko stíham, ale mám ešte hodinku a pol, takže si myslím, že akurát. Trošku ma mrzí, že som tam nemohol ostať pokecať, lebo tam donesli aj pizzu. Takže a mega dobré jedlo. Vlogísek, ja som akurát dopapal, dal som si sprchu, umyl som si vlasy, musím si ich vyfénovať. Na tú svadbu neviem, že čo si mám oblieť, ale nechávam si asi len tieto nehra. Ono sú to tepláky, ale vyzerá to elegantne, hej. A na to si dám asi krémové sáko. OOTD ľudia, tú šiltovku si dám potom dole, ale chcel som si ho nechať akože k outfitu, hej. Takto vyzerá môj obyčajný outfitík, takže máme dlhé kalhoty, takéto mokasíny hnedé a sako. Vyzerá úplne rovnako, sme s Mariankou, ideme na svadbu. Ale je mega vedro, počkaj. Tu? Áno? Vlogísek. Svadbujeme. Oh yeah, čakáme na obrad. My už sme len takí, že kde sú, ideme, chceme ich vidieť. Po obrade a ideme si s Mari vystreliť snad nejakú cenu. Mari, jak sa cítiš? No jako jdeme to zkusit. Ideme skúsiť. A Mari sa nemôže nechať zahambiť svoje vystreľovacie schopnosti. To jo, no ale jako, Uvidíme, já no. budu ráda, že se trefím. A co to je? To nějaký jahody bílý čokoládě. No výborně. Nic. Ja sa znovu a raz a zás nachádzam v mojom obľúbenom parku. Wow, dobre, teraz by ste mali stáť. A utekol som zo svadby, ešte sa tam pravdepodobne vrátim, ale nechcel som tam veľa točiť, lebo však je to svadba at the end of the day, takže nechcel som tam byť proste v kuse s kamerou. A tento park bol vlastne hneď blízko tej svadobnej hostiny, takže som takto odišiel trošku, čakám kamaráta, ideme sa prejsť a potom sa pravdepodobne vrátim na tú svadbu. Takže toľko k tomu, môj zlatý. Dal som si babutičko, klasicky. Máme že broskňový čaj a líči guličky, takže mega dobré. No a teším sa, trošku mám otlačené nohy, úplne mám opúchnuté také tuzgiere,
lebo z toho padelu, čo sme behali, tak tie topánky neboli prispôsobené na taký rázny pohyb, takže sa mi úplne doškreli, čo sú to, spodky nôh, ale it's OK, akože prežijeme. Každopádne chcel som vám ukázať, čo som vyhral v Strelnici, lebo oni mali mega cool svadbu. Oni mali totiž to v zahraničí svadbu a toto bola akože druhá verzia tej svadby pre Čechov a pre ich českú rodinu a kamarátov. No a mali tam aj strelnicu, mali tam proste rôzne bufety, bolo to vyslovené, že ako festival, že tam máš proste burgerový bufet, fetvák, neviem čo a je to také komunálne, veľmi dobre to bolo. No a bola tam aj strelnica a ja som tu vystrelil, prosím pekne, vegánske čipsy nejaké, proteínové corn chips. Následne tu mám takúto oatmeal butter cookie. Hlavná cena tam bola Fabíny panvica, ale tu som si nevystrelil, žiaľ. Ale máme tu ešte takýto prívesok, čo bola cena útechy od pána. Toto je kvetinka, ktorú som akože vystrelil, hej. A mám tu takéto dva poháre, čo sú vlastne od Nespressa. A ja už mám takéto dva poháre, ale je to proste takýto obyčajný priesvitný sklenený pohár na kávu. A sú tam ešte aj dve lyžičky. Takže dva poháre, dve lyžičky Nespresso a to sa mega zíde, takže sa teším, stalo ma to 50 korún. Ideme sa baliť na dovolenku. Berem si aj takúto rúžovú košelu, ktorú neviem, že či využijem tam, ale myslím si, že keď si dám tielko a na to rúžovú košelu, tak to bude celkom príjemné. Berem si viacero takých akože farebnejších outfitov, nech sa tam trošku vyhrám a vyzabávam. Obyčajné a mini tričko, v ktorom mi podľa mňa bude teplo, takže si ho nakoniec nedám, ale možno to bude pyžamo. Stále to môže byť pyžamo. Berem si až podozrivo veľa dlhorukavových vecí, ako na to pozerám, takže toto odkladáme zatiaľ. Máme tu tielko, ktoré mi dala ľudská, je to Open House. Taká nejaká značka, ktorá bola na Bali práve. A celkom pekná sivá, takže si myslím, že sa tam chcem ísť ešte pozrieť. Máme tu tielko, obyčajné čierne, to sa vždy zíde. Minimálne ako pod košelu a chápeme sa, akože... Program, ideme dnes na to Pilates, čo som vám včera hovoril s Vogom. Tu sa mi sušia plavky ešte, lebo včera sme boli vo voľne s kamoškou. Každopádne ideme si zacvičiť, ideme do Manesu. Je to vlastne yoga, že Vogue a Mercedes, takže mega fancy. Takže vás tam idem zobrať so mnou, idem si zacvičiť Pilates. A dúfam, že to bude veľmi príjemná akcia. Aj ti môžeš zakývať. Vlogísek, ideme cvičiť. A ja no. Ježiš, tu aj kvety dostaneme? To je super. Toto je transformátor, ideme. Ľudia, bol som vyhostený na Vecka, keďže tam sa vedľa zliekajú dámy, takže mám sa akože prezliecť tu. Hej. Takže ideme si dať dole tielko, či čo to je, mikinu a sveter a topánky. Takže sa máme prezliecť na Vecku a ideme následne cvičiť v bare. Takže sa teším. Sa v druhom poschodí Manesu a ideme cvičiť, pozerajte na ten výhľad. Akože dokonalý výhľad, Národné divadlo, ostrov Žofín. Máme tu takéto goodies, takže nejakú tašku, bare, loptu, nejakú gumu na cvičenie, produktíky. A je toho tu strašne veľa, je to tu takéto veľké, hej, že proste všade možné. Tu je nejaká stena, že Mercedes-Benz Vogue, takže mega pekné. No a budeme cvičiť, som zvedavý, čo to bude zač, ale ja som si dal úplne, že dozadu, nech máme akože najväčší kľúk, hej, v rámci priestoru natáčania sa, ale mega je to pekné. Som zvedavý, že čo to bude za bare. No, už máme vysvetlené základy bare a ideme si zbaliť už tieto goodies, čo sme dostali. Dostali sme bare, Studio Prague, neviem čo to je úplne, for those who want even more. Neviem čo to obsahuje, ale je to niečo pevné. Should I open it? Pozrieme sa spoločne, čo tam je. Čokoláda, mňam, dobre, tak to si necháme, to si mančíme niekedy po obede. Potom tu máme, že tote bag, tu si zoberiem asi na dovolenku. Čierna sa vždy zíde. Máme tu čokoládu, takže zase budem čakať. No, máme tu nové vydanie Vogue, samozrejme. Máme tu takúto gumu, ale z toho budeme podľa mňa cvičiť. Takže tu si nechávame s tou gumou. Keďže bar je vlastne pri baletných tyčiach a je to
zaujímavý koncept. Máme takýto akože L'Occitane darčekovú sadu. Neviem, že čo to obsahuje, ale vyzerá to mega pekne. Máme za sebou ľudia, sme zmorení. Máme dosť. Bolo to náročné, ale tak workout dnešného dňa je hotový. Máme tu kolegyne, ktoré idú ešte na workout. A mamku pozdravuj, Pozdravujeme maminku. Maminka, pozdravujeme. Ja som sa tu tiež nepozeral ešte. To je nové, že to včera otvorili podľa mňa. Tak poďme tam, keď tam nikto není, že? Ideme si urobiť parfém. Tu sa robia parfémy, Vicky, tak sme sa predbehli, vieš, že? Tak to môžete aj nie také možné. Teda úplně to stejný. Tak my môžete tam niečo ešte namíšať. Nech máme ešte... Většinou mícháme tady tak ze dvou, fakt maximálně ze tři. Takže pojďme najít něco, co bude vám hodně nejvíc. Dobre. Ja som chtěl popozerat a potom pôjdem po Dobre, super. Máte bergamot a víno. To je pekné. Mega. Ja mám, že Palo Santo a mandarinku. Mega dobré. Včera tu mali to akože otvorenie podľa mňa. Já jsem to viděla Sára teda. Ďakujem to chcete. Ďakujem. Jo? Všechno, co chceme, bude se to můžeme. A mám si to, počkajte, ja si to normálne napíšem teda, hej, pekne. Sexy kočka. No, ale oddávame veľký. Protože to je moc menší. Menší. Nevadí, to môže byť aj menší. Jo. Ľudia, ja už som doma a chcel som vám v rýchlosti ukázať, že čo sme dostali na tomto evente. Inak to bare, normálne som sa celý triasol, extrémne náročné cvičenie. Pokiaľ niekedy niekto uvažujete o tom, že by ste išli skúsiť bare, tak akože do it, ale veľmi intenzívne cvičenie, poviem vám. Každopádne dostali sme takéto nejaké goodies, to som vám už podľa mňa ukazoval, také sladkosti. A máme tu takúto L'Occitane krabičku, ktorá obsahuje rôzne L'Occitane produkty, ale neviem ešte, že presne aké, takže si to pozrieme. Je tu krém na ruky. Ten sa vždy zíde. Potom tu máme takýto mini shower olej. To si zoberiem rovno na Bali, na dovolenku do príručnej batožiny. A následne tu máme takýto veľký telový krém mandlový. Ten som ešte ani neskúšal od toho L'Occitánu. Ale oni majú veľmi krásne tieto balenia, pozri. Proste mega sexy to vyzerá. A to je všetko z tejto krabičky L'Occitane. Mega pekná je tá krabička, inak to si asi aj nechám na nejaké dary, keď budem niekoho z vás obdarovávať do súťaží. No a ďalej. Nechal som si vyriť na tento pohár nápis, že sexy kočka. Proste kto máte pohár s nápisom sexy kočka, neviem, ale ja ho mám a je mega dobrý, takže sa teším. A následne tu máme takúto miniatúrku parfému. Ja som si mohla tam možnosť nechať si namiešať parfém a tento je konkrétne, že nektarinka s Palo Santo. A je to mega cute balenie, podľa mňa tiež si to zoberiem so sebou do kabelky, lebo to je proste malá fragrance. Toto má podľa mňa tak 20 ml, 30, že je to vyslovene taký, že maličký cestovný balíček. A baví ma to, baví. Idem si dať nabiť kameru a následne sa dnes chystám už iba z Vicky na kávu. Vlogisek, nachádzame sa s Viktóriou v Majnés, má kronát, jahodovú maču fajnovú, holuby okolo nás a ideme. Ale mega dobré, no, vlogisek. Pôjdeme do parku a budeme mať pekný deň.